Dobrý deň, moje meno je Martin Šugár a pracujem ako historik umenia v Galérii umenia Ernesta Smetáka v Nových Zámkoch. Noc múzeí a galérie je podujatie, do ktorého sa zúčastňuje naša galéria pravidelne. V tomto roku máme však výnimočné podmienky, kedy návšteva galérie nie je taká jednoduchá. Preto sme si s kolegyňami a s kolegami pripravili toto video pre záujemcov a milovníkov našej galérie. Galéria prezentuje zbierku Ernesta Smetáka a Danice Smetákovej. Vznikala postupnou zberateľskou činnosťou približne v 50. 60. rokoch, potom tá zberateľská činnosť doznievala v 70. rokoch. Vtedy prichádza myšlienka darovať túto vzácnu kolekciu štátu. Vtedy bol ministrom kultúry Slovenskej socialistickej republiky Miroslav Válek. K prijatiu tohoto veľkorysého daru prišlo a štát založil Galériu umenia, ktorá dnes nesie názov Galéria umenia Ernesta Smetáka v Nových Zámkoch. A ten dátum vzniku založenia tejto galérie je v roku 1979. Inými slovami, prednedávno naša galéria oslávila 40. výročie od svojho vzniku. Video, v ktorom sa chceme k vám prihovoriť, prináša trošičku podrobnejší pohľad na tieto dve nádherné benátske veduty, ku ktorým sa viaže veľmi zaujímavý príbeh postupného odhaľovania, o aké benátske veduty ide, v ktorom období vznikli a hlavne, kto je ich autorom. Prvýkrát sa jedna z týchto benátskych vedút objavila na tejto pohľadnici, ktorá vznikla niekedy okolo roku 1980. Na nej sa uvádza, že veduty sú dielom jedného z najpoprednejších, najznámejších benátskych vedutistov Antonia Canala, zvaného Canaletto. Neskôr druhá z týchto dvoch vedút, ktorú vidíme na tejto strane, sa objavila reprodukovaná v katalógu vydanom v roku 1986, na ktorom Ernest Smeták spolupracoval aj s ďalšími historikmi umenia. A v tomto prípade obidve benátske veduty pripisuje Bernardovi Belotovi, čo je synovec Antonia Canala. Tieto dve atribúcie však nenašli veľké presvedčenie u mladšej generácie historikov umenia a v roku 2011, kedy sa pripravovala výstava Ernest Smeták, posledný klasik, umelec a zbierateľ, prišlo k tomu, že obidve benátske veduty boli reprodukované a označené ako práca neznámeho, bližšie neurčeného benátskeho vedutistu blízkeho štýlu Bernarda Belota. Po zreštaurovaní týchto dvoch vedút prišlo k ich opätovnému zverejneniu v tom poslednom katalógu zbierky, v ktorom sú uvedené ako dielo Francesca Pironieho, jedného z posledných veľkej generácie benátskych vedutistov, a reprodukcie zachytávajú tieto diela čerstvo zreštaurované. Výskum o týchto dvoch benátskych vedutách sa týmto posledným katalógom neskončil a pokračovalo ďalej. Diela prešli okrem reštaurátorského zásahu zreštaurovania aj podrobným chemicko-technologickým a materiálovým výskumom. Výsledkom je, že sú ruka v ruke s týmito výsledkami štýlová a ikonografická interpretácia pomohli presne identifikovať, o aké benátske veduty ide, v ktorom roku vznikli a kto je ich autorom. Teda tie údaje, ktoré vidíme pri návšteve našej galérie na štítkoch v súčasnosti. A to je práve obsahom nášho videa. Obe veduty reštaurovala v roku 2013 Monika Borkovská. Vzorky analyzovalo laboratórium ALMA, ktoré je jedno z popredných svetových laboratórií na analýzu a chemicko-technologický materiálový výskum pri dielach výtvarného umenia. Výsledky, ktoré laboratórium ALMA poskytlo, nepotvrdili hypotézy o Belotovom autorstve ani tú hypotézu, že by malo ísť o Tyroniho dielo, ktorú sformuloval pán profesor Andrej Rotermund z Varšavy.
Bolo teda otázkou ďalšieho výskumu, ktorý by jednak motívy na týchto dvoch vedutách identifikoval a cez túto identifikáciu motívov pomohol vymedziť okruh autorov, o ktorých by sa dalo uvažovať ako o potenciálnom maliarovi týchto dvoch vedút, ktoré máme v Novozámockej galérii. Obe veduty majú identické rozmery. Je to 63,5 cm na výšku a 93,5 cm na šírku. Obe sa nachádzajú v pôvodnom neskoro barokovom ráme a je teda veľmi vážny predpoklad, že tvorili súčasť väčšej kolekcie. Akej, to sa nám nepodarilo zistiť. Počas analýz týchto dvoch diel bolo použitých niekoľko metód. Boli to jednak neinvazívne, ale aj invazívne metódy. Medzi tie neinvazívne patrí rentgenová fluorescencia alebo prvková analýza. Ďalej to boli snímky robené UV svetlom, rentgenové snímky. Po odbere a príprave vzoriek boli tieto analyzované optickou mikroskopiou pomocou elektronovej mikroskopie a mikroanalýzy a práškovou rentgenovou disfrakciou a mikrodifrakciou. Boli použité metódy histochemické a na identifikáciu organických látok. Výsledkom je, že sa chemické zloženie alebo materiálové zloženie použitých v podkladových vrstvách a v pigmentoch dalo stotožniť s tým, čo poznáme z benátskej malby v 18. storočí až na dva zaujímavé výsledky. A to, že v prípade týchto novozámockých vedút sa v malbách objavil alunit a vivianit, pre ktoré nemáme žiadne ďalšie analogie v benátskej malbe 18. storočia. Ďalším dôležitým zistením je, že obidve plátna boli predpripravované rovnakou metódou, že majú dve podkladové vrstvy. Prvá je červenohnedá, na ktorú je nanesená svetlosiva. A až potom nasleduje samotná malba. Obrázok, alebo vedúta, ktorá zachytáva námestie svätého Marka v Benátkach, je azda pre každého notoricky známy motív. V tomto prípade však ide o veľmi, veľmi nezvyčajnú kompozíciu, ktorá nesmeruje pohľad diváka na veľkú kampanílu alebo na fasádu kostola svätého Marka, ale presne naopak. Maliar, ktorý tento pohľad na námestie svätého Marka zachytáva, sa nachádza niekde v pozícii Campo Basso a jeho pohľad smeruje na novú prokuratúru a dnes už neexistujúci kostol San Gimignano. Podobné kompozície, takúto kompozíciu máme príklady, viaceré príklady. Sú to jednak kresby, ktorých autorom je Antonio Canal, a identická kresba, ktorú pripravil jeho synovec Bernardo Bellotto, obe sa nachádzajú v zbierke, v kráľovskej zbierke na zámku Windsor. Predpokladá sa, že mohli vzniknúť niekedy v roku 1736 až 1738 a obidve sa stali predlohou pre edíciu grafických listov 38 grafík, ktoré podľa týchto kresieb Canaletta pripravil Antonio Visentini. Táto Vicentiniho kolekcia bola vydaná v dvoch edíciách, staršej a mladšej. Tie najkvalitnejšie kusy sa nachádzajú jednak v zbierke British Museum v Londýne alebo v Cortland Institute takisto v Londýne. Canaletova kresba a grafika sú v podstate v súčasnosti tie najznámejšie kompozície, ktoré Canaletto vytvoril. Mám na mysli ten pohľad na námestie svätého Marka smerom na prokuratúru a kostol svätého Geminiana. Canaletto však vytvoril aj olejomalbu, ktorá sa až do druhej svetovej vojny nachádzala na zámku Howard v Anglicku. Išlo totižto o takú históriu. Štvrtý gróf Carlis podnikol Grand Tour do Talianska v roku 1738 až 1739 a tam sa zoznámil s tými najvýznamnejšími benátskymi vedutistami, Canalettom, Bellottom a Marieským.
Pri návrate domov sa rozhodol, že si čas svojho zámku Hovard vyzdobí vedutami, benátskymi vedutami od týchto troch vedutistov, a k tomuto jeho zámemu mal pomôcť Joseph Smith, ktorý mal zorganizovať nákup kanaletových, belotových a marijského vedút. To sa aj nakoniec podarilo a tieto veduty sa naozaj nachádzali na zámku Hovard. Kanaletové, belotové marijského malby z tejto kolekcie grofa Carlisa patrili svojho času k najväčším kanaletovým zbierkam mimo územia Talianska. A medzi ne patrí aj štyri veľké veduty, kanaletové veduty, a medzi nimi je aj práve ten pohľad na námestie svätého Marka s novou prokurátorou a kostolom svätého Geminiana, ktorý tak dôverne poznáme z jeho kresieb a grafických listov. Bohužiaľ, toto dielo sa nezachovalo, pretože počas veľkého bombardovania Anglicka v roku 1940 bol zasiahnutý aj zámok Hovard a časť tejto kanaletovej zbierky bola zničená. Časť zostala teda na zámku a po druhej svetovej vojne rodina bola nútená časť kanaletovej zbierky ponúknuť na trh s umením. Medzi dielami, ktoré išli zo zámku Hovard na trh s umením, patrí aj iný pohľad na námestie svätého Marka. Je to dielo, ktoré trošku z hlbšieho pozadia alebo z hlbšej pozície na Campo Basso, teda inými slovami s väčším výsekom z kostola, z fasady kostola svätého Marka, sa práve z tejto Carlisle Collection na zámku Hovard dostalo do zbierky Národnej galérie umenia vo Washingtone. Dielo sa pripisuje nie Canaletovi, ale Bernardovi Velotovi. Obe tieto kompozície vedú k tomu, že autor kompozície, ktorú máme v galérii v Nových zámkoch, tieto kanaletové kresby a malby poznal a využil ich aj pre ako podklad, východisko, predlohu pre svoju vlastnú kompozíciu. Oveľa komplikovanejšia bola situácia pri druhej benátskej vedute, ktorú máme v kolekcii v galérii umenia Ernesta Zmetaka v Nových zámkoch. Nie je taká častá, patrí skôr k tým menej frekventovaným pohľadom na kostol, v tomto prípade kostol Svätého Ducha, ktorý vidíme, ktorého fasadu vidíme na kompozícii vpravo. Ide východiskom pri určení tohoto ikonografického motívu je jedno dielo, 13. veduta z celkového počtu 13 vedút od neznámeho benátskeho vedutistu, ktorá sa nachádza v Baden vo Švajčiarsku, v meste Baden vo Švajčiarsku, a ide o kolekciu benátskych vedút, ktoré sa pripisujú alebo donedávna pripisovali neznámemu benátskemu vedutistovi, ktorý bol pomocne pomenovaný majster Langmatovej nadácie. Týchto 13 vedút, niekedy okolo v roku 1920, pre svoju zbierku zakúpili Sydney a Jenny Brown, a historici umenia ju datujú okolo roku 1744 a pri tomto datovaní sa opierajú o poznatky o dejinách architektúry, benátskej architektúry, podľa ktorých sa podarilo túto kolekciu 13 vedút veľmi, veľmi presne identifikovať. Tá 13. veduta z tejto kolekcie Langmantovej nadácie vo Švajčiarsku zobrazuje pohľad práve ten istý pohľad na kostol Svätého Ducha a Fundamenta delle Zattere v Benátkach. A postupným odhalovaním sa ale zistilo, že nejde o jediný príklad. Tento švajčiarska
vedutá vo švajčiarskej kolekcii je len jedno z viacerých. Ďalšie kusy, ktoré daný motív variujú, sa nachádzajú napríklad v Puškinovom múzeu v Moskve, alebo aj ďalšie podobne riešené kompozície sa viackrát objavili v ponukách aukčných spoločností, napríklad v Sotheby's v New Yorku v roku 2011, alebo v Sotheby's v New Yorkskej dražbe Sotheby's v roku 2013. Pri týchto vedutách použili historici umenia označenie majster Langmatovej nadácie. Ďalšie príklady sa objavujú v súkromných zbierkach, ale nejde už o príklady, ktoré vznikli, ktoré by sa dali pripísať tomuto majstrovi Langmatovej nadácie, ale pripisujú sa iným benátskym vedutistom, predovšetkým Johanovi Richterovi, ktorý je často používaný s talianskom verziou svojho krstného mena ako Giovanni Richter. A túto Richterovú kompozíciu zaradil aj konstábel do súborného prehľadu tvorby, kanaletovej tvorby. Pohľad na kostol Svätého Ducha a celé nábrežie Zatere sa stala, tento motív sa objavil aj v jednom veľkom grafickom albume, ktorý je datovaný rokom 1709, nazýva sa Il Gran Teatro di Venezia a jeho zostavovateľom, vydavateľom je Domenico Lovisa. Obsahuje 122 listov a medzi nimi je aj jeden, ktorý zachytáva práve nám dobre známy pohľad na kostol Svätého Ducha na Zatere, na benátskom pobreží Zatere. Kompozícia, ktorú máme v zbierke v Galérii umenia Renesta Smetáka v Nových Zámku, práve zapadá do tohto výberu, ale spomínané porovnávacie komparačné diela celkom nevymedzujú okruh ďalších a ďalších riešení, ktoré sa nachádzajú v rôznych súkromných alebo verejných zbierkach, buď ako olejomalby, alebo ako kópie, mladšie kópie alebo grafické verzie. Pre ďalšiu otázku, ďalším krokom pri riešení otázky, kto je autorom týchto dvoch benátskych vedút v Novozámockej galérii, bolo jedno náhodné zistenie. Totižto majster Langmatovej nadácie je naozaj iba veľmi pomocné pomenovanie, ktoré sa nedalo nejakým automatickým spôsobom, nadnesene povedané automatickým spôsobom, stotožniť niektorými iných mien benátskych vedutistov, ktoré sa spomína v rôznej korešpondencii. Grof Carlis pri svojej akvizícii kanaletových, belotových, marienského diel využíval služby Johna Strangea. A ten sa spoliehal na svojho benátskeho kolegu, dílera umenia Giuseppe Mario Sasso. A v Sassovej korešpondencii medzi Strangeom a s Johnom Strangeom sa veľmi často objavuje meno Apollonio Domenichini. Toto meno Apollonio Domenichini stálo niekde virtuálne vo vzduchu, pretože nezachovalo sa žiadne dielo, žiadna veduta, ktorá by sa Domenichinimu dala pripísať. Až do nedávna, keď bola reštaurovaná veľká olejomalba zachytávajúca Bacino di San Marco, teda pohľad z lagúny smerom na Dožov palác, veľkú kampanilu a námestie svätého Marka, táto malba sa pôvodne nachádzala v Carlisle Collection na zámku Hobart a v roku 1939 sa dostala do zbierky Museum of Fine Arts v Bostone. Pri reštaurovaní tohoto obrazu sa zistilo, že plátno je dublované a po odstránení dubláže sa objavila poznámka na rube tohoto diela. Išlo o monogram AP a skomelenina mena Domenichini. To bol signál pre špecialistu na taliansku, alebo teda konkrétne, buďme konkrétni, benátsku
malbu vedúť v 18. storočí. Tým špecialistom je Dario Succi, ktorý je ten historik umenia, čo stotožnil majstra Landmatovej nadácie s menom Apollonia Domenichiniho. Tomuto stotoženiu práve slúžil tento nález pri reštaurovaní veľkého plátna Bacino di San Marco v Bostonskom múzeu. Zrazu sa začali objavovať v galerijných, či verejných, alebo súkromných zbierkach ďalšie a ďalšie diela, ktoré sa veľmi úspešne darí pripisovať Apolloniovi Domenichinimu. Podľa doterajších zistení Daria Succiho predpokladáme, že sa narodil okolo roku 1715 v Benátkach a až vo veku 42 rokov, teda v roku 1752, bol zapísaný do frálie, teda do bratstva, v ktorom boli zapísaní maliari, niektorí z tých maliarov, ktorí boli činní v Benátkach. Predpokladá sa, že jeho vzťah ku Canaletovi a jeho synovcovi Belotovi k Marieskému nebol celkom nejaký priateľský, nejak v tom smysle, že by tam v tomto prostredí vyrastal, že by sme v tomto prostredí mohli vidieť počiatky Domenichinovej tvorby. Skôr sa predpokladá, že Domenichini bol ich napodobovateľom. Hovoriť o nejakej konkurencii je príliš odvážne. V každom prípade z toho, čo sme mohli pri porovnávaní týchto dvoch vedút, ktoré máme v Nových zámkoch s tým, čo poznáme z tvorby Canaleta, Belota alebo Marieskyho, ukazuje sa, že tá súvislosť Apollonia Domenichiniho s týmito tromi autormi, benátskymi vedutistami, je naozaj veľmi, veľmi úzko prepojená. Totižto aj pri reštaurovaní týchto dvoch benátskych vedút v novozámockej kolekcii sa zistilo, že pôvodné plátna boli dublované a po odstranení dubláže sa objavili na rúbe týchto dvoch pláten pôvodné záznamy. Na jednom z nich sa nachádza číslica 5 a na druhom monogram, ktorý ako keby opisoval písmeno A, kapitálku písmeno A, ktorá je možno trošku nadnesené povedané, štylizovaná do prepojenia s písmenom P alebo s nejakým iným písmenom. Naozaj to nie je to označenie AP Domenichini, alebo Domenichini, ktoré sa nachádza na tej vedute zo zbierky Bostonského múzea. V každom prípade nemôžeme sa spoliehať iba na tieto údaje, ktoré sa objavili pri odstránení dubláže alebo na chemicko-technologickú analýzu. Ďalším krokom bola štýlovo-kritická analýza, ktorá smerovala k porovnávaniu detailov, ktoré vidíme na benátskych vedutách v novozámockej zbierke s detailami, ktoré môžeme veľmi dobre porovnávať s tou bostonskou vedutou. Vtedy sa zrazu ukáže, že tá súvislosť medzi našimi novozámockými dielami a dielami, ktoré sa pripisujú Apolloniovi Domenichinimu, je naozaj veľmi úzka. Nie je to len tá veľmi rýchla, ako keby veľmi rýchla skicovitá kresba, ktorú používa pri nanášaní odleskov na hladine lagúny alebo pri efektoch odleskoch na naleštených gondolách alebo pri jednotlivých figurách, ale ešte aj také detaily, ktorým sa preslávili Domenichinovho veduty. A to sú ako keby zatečené s flakmi a rôznymi takými defektami, ako keby poškodené fasády benátskych vedút. Tie vidíme veľmi dobre, keď porovnávame ďalšie a ďalšie detaily medzi novozámockými vedutami s tou, ktorú máme k dispozícii, ktorú máme vďaka kvalitnej reprodukcii k dispozícii z diela z Bostonu. Výsledkom je, že novozámocké dve benátske veduty môžeme bez nejakých ďalších zádrhelov alebo komplikácií s takmer istotou pripísať
to práve majstrovi Landmantovej nadácie, ktorého dnes poznáme pod menom Apollonio Domenichini. Jedno dielo nám zachytáva pohľad na námestie svätého Marka z Campo Basso a druhý menej frekventovaný motív pri benátskych vedutách, a to je pohľad kostol svätého Ducha Acca Terre. Práve v súvislosti s vedutami, s 13 vedutami z Landmantovej nadácie, aj novozámocké diela predpokladáme, že mohli vzniknúť okolo roku 1744. Určite nie skôr ako tento dátum. Odhalenie mena autora, ktorý vytvoril tieto dve nádherné benátske veduty okolo roku 1744, Apollonia Domenichiniho, nie je bodkou za príbehom zbierky Ernesta Smetáka a Danice Smetákovej. Kolekcia obsahuje ďalšie desiatky veľmi zaujímavých diel európskeho baroka 19. storočia, nádhernú kolekciu diel maďarských autorov, niektoré diela slovenských a českých autorov. Príbeh, ktorý sa za týmito dielami skrýva, pokračuje ďalej.